Dobrý deň, milí štvrtáci. Vítam vás na druhej hodine slovenského jazyka. Volám sa Mária Kotvášová, som učiteľka na základnej škole Maršal Tito v Padine. Na dnešnej hodine budeme opakovať o prídavných menách. Na úvod si zopakujeme o slovných druhoch. Deti moje, ako delíme slovné druhy? Spamätajte sa. Ohybné slovné druhy? Ako ešte? Neohybné slovné druhy? Výborne. A nech vidíme, čo vieme o ohybných slovných druhách. Tu patria podstatné mená, ktoré patria ešte do ohybných slovných druhov? Výborne, prídavné mená. Ktoré ešte? Výborne, slovesá. Zámená. Číslovky. Nevidíme, ktoré patria do tej druhej skupiny, do neohybných slovných druhov. Pravda, že predložky. Ktoré ešte? Príslovky. Výborne, spojky. Častice, áno. Citoslovcia, výborne. Ideme si zopakovať, čo sú to prídavné mená. Prídavné mená sú slová, ktoré označujú vlastnosti osôb, zvierat a vecí. Nevidíme, na ktoré otázky dostávame prídavné mená. Aký, aká, aké. Aké ešte otázky máme? Či, čia, čie. Výborne. Ideme si zopakovať o podelení prídavných mien. Nevidíme, ako podelíme. Áno, na vlastnostné prídavné mená. A tie označujú vlastnosti niečoho. A pýtame sa otázkou, ktorú dobre viete. Aký, aká, aké. Pre všetky tri rody. Pre mužský, ženský a stredný. Nevidíme tú druhú skupinu privlastňovacích prídavných mien. Čo vieme o nich? Že oni to sú slová, ktoré vyjadrujú osobu alebo zviera, ktorému niečo patrí. A pýtame sa, ktorými otázkami. Výborne, viete, poznáte. Či, čia, čie. Tiež pre všetky tri rody. Mužský, ženský a stredný. Teraz dostaneme úlohu, deti moje, ktorú budeme riešovať do vašich písaniek. Všimnite si nasledovné. Z podstatných mien, ktoré sa nachádzajú v zátvorke, treba utvoriť prídavné mená a potom ich napísať na určené miesto. Pozor, dbajte si na rod a číslo, aby sa to dobre zhodovalo. Nech sa páči. Nech vidíme, ako sme to riešili. Či sme to dobre urobili? Áno. Bratov, priateľ. Jarkova, čiapka. Lipový, čaj. Drevená, lavička. Výborne ste to, deti moje, urobili. Ideme si zopakovať pravopis prídavných mien. Privlastňovacie prídavné mená majú koncovky. Ov, ova, ovo. Pre všetky tri rody rozličné koncovky. A to napríklad takto. Otcov, susedov, spolužiakov, dedov, Milanov. Tiež privlastňovacie prídavné mená majú koncovky. In, ina, ino.
tiež pre všetky tri rody. Všimnime si. Matkin, sestrin, babkin. Všetky tri sú mužského rodu. Matkina, sestrina, babkina. Všetky tri sú v ženskom rode. Matkino, sestrino, babkino. Všetky tri sú v strednom rode. Teraz budeme robiť túto úlohu. Dané prídavné mená vyčlente podľa rodu. Všimnite si, že pri každom prídavnom mene stojí aj podstatné meno. Znamená, idú ako dvojice. Naša úloha je prečítať si dobre, pozorne a vyčleniť iba tie, ktoré vám poviem. Iba rod mužský. Nech sa páči. Nech si to vidíme, ako sme urobili. Správne. Hnedý kabát. Pestofarebný motýľ. Čistý papier. Ihličnatý strom. Všetky sú v mužskom rode. Teraz počúvajte dobre. Vyčlente iba v ženskom rode. Prídavné meno spolu s podstatným. Nech sa páči. Výborne. Vysoká postava. Nebezpečná hra. Mliečna čokoláda. Sviatočná pieseň. Výborne. Všetky sú práve v ženskom rode. A teraz počúvajte dobre. Vyčlente stredný rod. Výborne. Suché listie. Prázdne vrecko. Mäkké cesto. Vtáčie krídlo. A ako my to presne vieme, že je to stredný rod? Áno, povedali sme si slovíčkom to. Ďalšia práca, ktorú budeme robiť, čiže budeme opakovať, z daných podstatných mien, ktoré sú tu napísané, utvoríte prídavné mená. Pozor. Lenivosť. Dobrota. Usilovnosť. Sebeckosť. Vďačnosť. Zlomyselnosť. Vaša úloha je určiť prídavné mená, ale iba v mužskom rode. Nech sa páči. Výborne. Lenivý, dobrý, usilovný, sebecký, vďačný, zlomyselný. Všetky sú prídavné mená mužského rodu. Hovoríme, ktorým slovíčkom? Ten. Áno, pre mužský rod. A teraz, deti moje, urobte prídavné meno v ženskom rode. Výborne. Lenivá, dobrá, usilovná, sebecká, vďačná, zlomyselná. Pre ženský rod si kladieme otázku tá, a preto vieme, že sme dobre urobili. A teraz, deti moje, určte stredný rod. Výborne. Lenivé, dobré, usilovné, sebecké, vďačné, zlomyselné. A ako vieme, že sme dobre urobili? Tak, že si kladieme otázku. Alebo čiže slovíčko to. Nasledovnú prácu, ktorú budeme pracovať, máme prídavné meno a podstatné meno v jednotnom čísle a my máme určiť množné číslo tejto dvojici. Šikovný majster,
Nový dom, zlý pes, unavený záhradník, pekný chlapec, cudzí človek. Nech sa páči. Výborne. Šikovný majstri. Porovnávame si, deti moje, pravopis. Šikovný majster sme dali Y, pretože je to v jednotnom čísle. A šikovný majstri dali sme mekým Y. Prečo? Pretože je to v množnom čísle. Majstri sme dali mekým, lebo sa opýtame, tí majstri. Kladieme si otázku, tí majstri. Nový dom, určili sme nové domy. Aké nové domy? Tie domy bude Y. Zlý pes v jednotnom čísle ide Y, lebo je v jednotnom. Podstatné meno pes je v jednotnom, tak aj prídavné meno musí byť v jednotnom čísle. A keď sme to dali, že do množného čísla, tak máme dva tvary. Zlí psi. Tí zlí psi. Meko. Ale tento tvar môže mať aj zlé psi. O tom sa budeme učiť vo vyšších ročníkach, ale iba si vysvetľujeme. Unavený záhradník, Y sme dali, lebo je v jednotnom čísle aj prídavné meno, aj podstatné meno. A unavení záhradníci dali sme meko, pretože je v množnom čísle a záhradníci zapýtame slovíčkom tí. Pekný chlapec sme dali Y v jednotnom čísle, pretože je v jednotnom čísle, podstatné meno s prídavným menom a pekný chlapci meko sme dali, pretože je v množnom čísle. Cudzí človek je v jednotnom čísle a pozor, dali sme meko. Prečo? Lebo pred tým I sa nachádza Z, ktorá je meká spoluhláska. V množnom čísle určili sme cudzí ľudia. Ste si všimli, že sa zmenilo aj podstatné meno človek na ľudia. Nasledovná práca, ktorú budete robiť, máte utvoriť vety z prídavných mien aj s podstatným, samozrejme. Najprv prvá veta bude šikovný majster v jednotnom čísle a druhá veta v množnom čísle šikovní majstri. Pozor na pravopis. Výborne. Šikovný majster stavá vysokú budovu. Áno. Robí sa o jednej osobe, jednotné čísle, preto bude šikovný Y. A šikovní majstri stavajú vysoké budovy v množnom čísle, dali sme meké I, pretože sa vzťahuje na množné číslo. Výborne ste to urobili. A teraz tak podobne utvoríte vety z spojenia pekný chlapec v jednotnom čísle a pekný chlapci v množnom čísle. Nech sa páči. Výborne ste to urobili. Pekný chlapec mával dievčaťu. Pekní chlapci mávali dievčatám. Správne ste to napísali. A teraz ešte si zopakujeme, čo tie prídavné mená môžu robiť. Môžu sa skloňovať. Prídavné mená sa s podstatnými menami zhodujú aj v páde, ohýbajú sa teda, skloňujú sa spolu s nimi. Nech si zopakujeme pády v slovenskom jazyku. Máme ich 6. Nominatív, genitív, datív, akuzatív, lokál, inštrumentál. A oni majú svoje pádové otázky. Kto, čo, nominatív, genitív, od koho, od čoho, datív, komu, čomu, akuzatív, koho, čo, lokál, o kom, o čom, inštrumentál, s kým, s čím. A teraz spróbujeme skloňovať nová kniha a si vysvetľovať.
jednotnom čísle nominatív čo? Nová kniha. Genitív, z čoho som niečo čítal? Z novej knihy. Pozor na koncovku y. Čomu som sa priblížil datív? K novej knihe. Akuzatív, čo vidím? Vidím novú knihu. Lokál, o čom sa teraz rozprávame? O novej knihe. Inštrumentál, s čím som zaspal večer? S novou knihou. Nevidíme, ako to bude v množnom čísle, deti moje. Čo vidím? Vidím tie nové knihy. Y, tie knihy. Z čoho som prečítal niečo? Z nových kníh. Čomu som sa ja priblížil datív? K novým knihám. Akuzatív. Čo vidím na stole? Vidím nové knihy. O čom sa my teraz rozprávame? O nových knihách. Inštrumentál. S čím som večer zaspal? S novými knihami. Všimnite si, ako sa inštrumentál končí s novými knihami. Podstatné a prídavné mená ženského rodu v inštrumentáli jednotného čísla majú koncovku OU. Pozor, OU. Napríklad, s mojou matkou, s peknou Katkou, s novou táškou, s gumenou loptou. Všimnite si, že aj prídavné meno a podstatné meno majú spoločné koncovky. A nech vidíme ešte, čo sme sa naučili o prídavných menách. Že sa oni môžu stupňovať, pravda, že? A čo to znamená? Že pri stupňovaní prídavných mien rozlišujeme 3 stupne. A to nech vidíme. Prvý, druhý, tretí a to nasledovne. Prvý stupeň, prídavné meno vysoký v mužskom rode. Všimnite si y, k je pred ním je k tvrdá spoluhláska. Druhý stupeň je vyšší. Všimnite si, aké i sme napísali, pretože je pred ním šmeka spoluhláska. Tretí stupeň má naj. To si všimnite. Aj na konci mekej, pretože máme š, meku, spoluhlásku. A teraz, deti moje, dáme sa do práce a napíšeme si takto. Určili sme v prvom stupni niekoľko prídavných mien. Pravda, že všetky sú v mužskom rode. A vy im určíte najprv druhý stupeň. Tak, prvému stupňu múdry, dobrý, vysoký, sladký, tvrdý, široký a pekný, určte druhý stupeň. Nech sa páči. Výborne. Múdrejší, lepší, vyšší, sladší, tvrdší, širší, krajší. Výborne ste to urobili. Dávali ste pozor na koncovky, čiže na napísanie mekého i. A teraz, deti moje, určte tretí stupeň. Nech sa páči. Výborne. Najmúdrejší, najlepší, najvyšší, najsladší, najtvrdší, najširší, najkrajší. Výborne ste to urobili. A teraz vaša práca. Utvorte druhý stupeň prídavným menám. A to pozor. Moja mama je zábudlivá, ale starka je... Pozor, druhý stupeň. Táto polievka je chutná, ale mamina polievka je... Pozor, druhý stupeň. Susedov Mirko je rýchly, ale páš Paľko je... Pozor, druhý stupeň. Včerajšie ráno bolo chladné, ale dnešné ráno je... Pozor na druhý stupeň. Nech sa páči. Výborne. Starka je zábudlivejšia. Mamina polievka je chutnejšia. Paľko je rýchlejší. A dnešné ráno
je chladnejšie. Nasledovnej úlohy doplníme vlastnosti v treťom stupni. Pozor! Veľké, veselé, dobré, krátka, sladká, dlhý, šikovný. Z tých prídavných mien treba utvoriť tretí stupeň tak, aby zodpovedalo. Nech sa páči. Výborne, tretí stupeň. Najväčšie mesto, najveselšie dievča, najlepšie vysvedčenie, najkratšia rozprávka, najsladšia čokoláda, najdlhší povraz, najšikovnejší chlapec. Nasledovnú prácu, ktorú budeme robiť, treba dať prídavné meno do základného tvaru, čiže do toho prvého stupňa. Takže máme nasledovné prídavné mená. Najhorší, najkrajší, belší, najmekší, lepší, škaredší. Vaša úloha je tieto prídavné mená dať do prvého stupňu. Nech sa páči. Výborne. Zlý, pekný, biely, meký, dobrý, škaredý. Výborne ste to určili, deti moje. Takže na domácu úlohu si zapíšeme do písaniek. Prvá úloha. Slovné spojenia napíšte v genitíve jednotného čísla. Kyslý citrón, biely sneh, mesačná noc, nové auto, horká paprika, deravý hrniec. Dobre porozmýšľajte. Zapíšeme si aj druhú úlohu na domácu. Vymysli 10 prídavných mien v základnom tvare a potom im urč druhý a tretí stupeň. Prepíšte si do písaniek a doma to riešite. A tu je i tretia úloha na domácu úlohu. Budete skloňovať dvojicu slov v jednotnom čísle vďačný človek a množnom si sami určite nominatív a všetky ostatné pády. Milí žiaci, do nasledovného stretnutia.